Ako som utekal maratón v Chicagu? Prileteli sme, pasová kontrola, stretol som Jozefa Oravkina, podľa Forbesu 11. najbohatšieho Slováka. Malá nehoda, zabudol som zobrať bratový kufor. Po dlhom lete sme prišli na hotel, kde sme mali výhľad na fontánu zo seriálu Ženatý so záväzkami. Po úspešnom vybalení sme šli na Expo, kde sme minuli kopu peňazí, dostali čipy, kúpili bundy. Na kartičky sme si napísali časy, aké chceme zabehnúť. Tu je aj špeciálna medaila, ktorú dostaneš, keď odbehneš všetkých 7 major maratónov. Challenge accepted. Deň potom. Poháre, budovy, nadzemka, Trump Tower. Chlapík nám rozprával, že kvôli požiaru v tejto budove pre 100 rokmi dnes Amerika má požiarne schodiska. A ja som konečne našiel moje malé Starbucks poháriky, čo doma zbieram. Drobnosť, ale poteší. Na lodi, vietor, budovy, dokonca jedna z nich najvyšší mrakodráp, kde architektkou je žena. Penthouse za $37,000 mesačne. Apple Store, kde každé okno stojí $1 000 000. Fun fact. Pri stavbe rozbili dve. Keď si ale majiteľ iPhoneu, si zvyknutý na to, že za prasunuté sklíčko platíš veľké peniaze. Brat beží svoj 5-kilometrový beh, neskôr sme na hokeji Chicago versus Montreal. Obrovská show, kde oslavovali 100-ročnicu. Z baru rovno na štadión, proste Amerika. Teraz konečne môj maratón. Tak prvý 5 km, 10 za mnou, čas 52,25, 15 km za mnou, 20 km za mnou, tak 30 km. Tak chvíľočku za mnou, 40 km, takmer za mnou, posledných 200 metrov. Posledných 50 metrov. Ten moment, keď už nejdeš hlavou, ideš len srdcom. Sprcha, nákup, bolesť, eufória. A ten pocit, že si prežil niečo tak náročné, čo nezmizne. Po maratóne som si len spomenul na seriál How I Met Your Mother, kde Barney nevie chodiť. Hádam a brat nebude musieť nosiť na rukách. Koniec maratónskeho dňa v Palmer House, najstaršom hoteli v Chicagu. Prvý výťah, prvá žiarovka, prvýkrát telefón použitý v hoteli. A možno aj prvýkrát, čo som si uvedomil, že život nie je šprint na 100 metrov, ale práve maratón.